Dom seniorov v Bratislave v duchu svojej vízie garantuje individuálny prístup a poskytovanie komplexných sociálnych služieb. Vzhľadom na polohu zariadenia situovaného priamo v centre mesta majú klienti príležitosť pokračovať v zaužívanom spôsobe života. Ako to v zariadení vyzerá, aké služby poskytujú, sme boli zisťovať na dni otvorených dverí. Chceli sme, aby nás ľudia spoznali, aby nás spoznali blízky tých, ktorí sú u nás ubytovaní a takisto, aby nás poznala široká verejnosť, aby spoznala, kto sme, ako veci robíme a aby videli, že sociálne služby sa dajú poskytovať aj inak. Našou silnou devízou je individuálny prístup ku každému klientovi. Pre nás je každý jeden klient rovnako dôležitý. Všetky jeho potreby, všetky jeho nálady, všetky jeho smútky, všetky jeho radosti sa snažíme vnímať veľmi intenzívne a tomu vlastne prispôsobujeme aj ten jeho deň. Chce raňajkovať v posteli, raňajkuje v posteli. Chce obedovať v posteli, obeduje. Nehovorím, že ho tam nechávame, vždy sa snažíme, ale keď to tak cítime, tak sa tomu proste prispôsobíme. Ako on je tu doma a on sa tu má cítiť ako doma. Zariadenie poskytuje krátkodobú i dlhodobú opatrovateľskú a ošetrovateľskú starostlivosť s kapacitou 40 lôžok. Klientom poskytujú ubytovacie a stravovacie služby s 24-hodinovou odbornou starostlivosťou. Klienti podľa rozvrhu vedia dopredu, čo budú jesť a aký program ich čaká. Najobľúbenejšie sú kreatívne aktivity. Pýtali sme sa, ako vyzerá bežný deň klientov. Úplne taký ten najbežnejší deň je, klienti sa ráno postupne zobudia, neexistuje žiadne meranie teploty ráno alebo tak, akože budia sa prirodzene. Samozrejme ten ich režim, ktorý je už nastavený, vieme, kedy kto vstáva a ako ide. Urobíme základnú hygienu, naozaj ten, kto je schopný, si ju urobí v maximálnej miere sám, iba s našou pomocou a podľa toho, kde tá pomoc je potrebná viac alebo menej, tak im pomáhame. Keď chcú a majú chuť a samozrejme motivujeme, aby išli raňajkovať spolu do jedálne. Vznikajú nám tam krásne debatné krúžky po raňajkách, kde sa vlastne tí klienti už úplne prirodzene jeden s druhým rozprávajú, ako kto spal, alebo ako sa cítia. Pýtajú sa, aké budú aktivity, čo je vlastne ďalšia časť dňa. A tie vlastne zabezpečuje inštruktorka sociálnej rehabilitácie. Ten plán aktivít je vždy daný dopredu, čiže oni vedia. Ešte osobne ich väčšinou obehne a pozve na tie aktivity, povie im, čo ide s nimi robiť, či na o to majú záujem, keď si nevedia predstaviť, čo to obnáša, tak im vysvetlí a v podstate klienti idú na aktivity. Tí, čo chcú, zúčastnia sa aktívne, tí, čo nechcú, vedia tam len sedieť alebo vnímať tú atmosféru alebo pozerať televízor, počúvať hudbu. Možno sa prípadne neskôr zapoja a v podstate týmto im vyplňame čas do obeda, kde sa naobedujú a po obede v podstate nastáva taký ten prirodzený oddych, kedy si na chvíľočku niektorí si chcú ísť lahnúť, niektorí si chcú sadnúť k televízoru, niektorí si idú sadnúť na balkónik, niektorí si spolu vypijú kávu a popoludní vlastne pokračujú aktivity už skôr tak individuálnejšie alebo voľnejšie. Máme krásnu terasu, čiže tu, keď nám to počasie dovolí, využívame, ako drtíme človeče alebo dámu alebo čokoľvek, akože bežné je počúvanie hudby, spievanie, debatovanie, takéto spomínanie na to, ako kedysi žili alebo trávili svoj čas. V minulosti na rovnakej adrese sídlil iný dom seniorov, kde pracovníkov obvinila polícia za ohrozovanie na živote ešte v roku 2018. Z pôvodného zariadenia v Casa Slovensko však nepôsobí žiadny zamestnanec, ani spolu nikdy nespolupracovali. Spája ich len rovnaká adresa. Bojujeme s tou históriou. Veľa ľudí si nás ešte spája. Vedia, že to zariadenie už zaniklo, ale tá adresa v nich rezonuje. Ako hovoríme, my máme spoločnú iba tú adresu, ale my sme úplne iní. A práve preto aj tento deň otvorených dverí a vlastne každý ten telefonát končíme tým príďte sa pozrieť, zavolajte, ako sme otvorení, akékoľvek návšteve, akékoľvek otázke a keď sa dá, tak osobne. Výhodou pre rodiny klientov sú neobmedzené návštevy v dome pre seniorov. Ďalším spestrením programu býva aj v spolupráci s Bratislavským dobrovoľníckym centrom a školami organizovanie skupinových a individuálnych rozhovorov mladých ľudí so seniormi na témy, ktoré sú im blízke. Pre televíziu Bratislava Dominika Turiaková.